A opäť sa niečo naučím. Toto je časová os T. Aj toto je časová os T. Poznáte ľudí, ktorí sa nemusia učiť a všetko vedia? Poznáme takých, hej? Poznáte ľudí vo vašom okolí, alebo tu, alebo vonku, ktorí, keď chytia tenisovú raketu, proste vedia hrať tenis, keď chytia hokejku, vedia hrať hokej. Poznáte ľudí v okolí, ktorí nastúpia do nejakej práce a proste sú tak dobrí v tej práci, že proste hneď automaticky kariérne rastú a ide im to. Nazývam ich, že hviezdy. Sú hviezdy vo svojom obore. Oproti tomu je také antonymum. Poznáte ľudí, ktorí keď nastúpia do práce, tak ich na druhý deň vyhodia. Existujú takí ľudia, ktorým sa nedarí v živote? Ja ich nazývam beznádeje. Poznáte ľudí vo vašom okolí, čo majú za sebou jednu vysokú školu? Poznáte ľudí, čo majú možno 2 vysoké školy? 3 vysoké školy? 4? Ja to nakreslím. 3., 4. Nazvem, že večný študent, dobre? Čo si myslíte, čo je také opozitum oproti nim? Poznáte ľudí vo vašom okolí, ktorí majú 1 prácu, 2 práce, 3 práce, 4? Dobre. Vyvíja sa trh? Celý trh sa vyvíja. Ekonomický trh, technologický trh. Vyvinul sa aj pracovný trh. Čo si myslíte, čo musela vedieť asistentka hociakého riaditeľa v roku 93? Musela vedieť variť kávu, rýchlo písať a vyhnúť telefón. 3 funkcie. Aby bola asistentkou. Čo musí vedieť dneska asistentka, aby človek mohol byť asistentom alebo asistentkou? Tieto 3 funkcie plus PowerPoint, Word, Excel, vysoká škola, 2 cudzie jazyky, obchodná komunikácia a Čo musí so sebou robiť? Musí sa rozvíjať. Hranice sa posunuli. Ten človek, čo kedysi mal 2 vysoké školy, to bol niekto. Dneska mať 1 vysokú školu, to je, keď máte iba základnú za sebou. Pre trh vonku ste priemer. Ten človek, čo mal 2 vysoké školy, je teraz v akej kategórii, keď sa rozvíja? Vtedy bol väčší študent, teraz je v akej kategórii, keď som posunul hranice? Rozšíril som hore aj do boku, lebo tie hranice sa posunuli. On sa nevyvíja. Keď chce ostať vo svojej kategórii, čo musí spraviť? Ďalšiu vysokú školu. Čo človek, ktorému kedysi stačili 2 práce, aby prežil a nevyvíja sa, čo musí urobiť aj v tej istej kategórii? Ďalšiu prácu. Stanem o 4 hodiny skôr, aby som stihol mať 28-hodinový deň? To sa nedá proste. Musí sa rozvíjať. Čo musíme spraviť inak? Aby sme tento vzorec zmenili. Vám to ukážem. Predstavte si, táto moja pravá noha je vzdelanie. A tá moja ľavá noha je robota. Ja keď sa naučím niečo, aj to použijem v práci. A opäť sa niečo naučím. Čo sa stalo teraz? Ako môžeme zmeniť vzorec? Čo tak povedať ľuďom, halo, ty máš 2 práce a nezvládaš. Poď sa niečo naučiť a zmeň kategóriu.